16:23, trošku netradične ideme do toho vysielania, ale tí, ktorí nás sledujú cez Facebook, už vedia, že v tejto chvíli sedí so mnou v štúdiu Vrátko Rohoň zo skupiny Iné kafe. Želám mu príjemné popoludnie. Aj vám, ahoj. No vítaj v Banskej Bystrici, stretávame sa v podstate po roku? Áno, plus minus po roku. Áno, ty si doniesol už v tom čase sem do Banskej Bystrice CD-čko s názvom Právo na šťastie, z ktorého sme počúvali titulnú pesničku a vydávali ste sa vtedy na také veľké turné. Tak to poďme zhodnotiť po istom čase, ako vám to dopadlo, aká bola návštevnosť a potom môžeme sa dostať aj k takým, povedzme, že nie príjemným veciam, ktoré s tým súviseli, lebo sa objavili určité videá, ktoré už vieš asi kam mierim. Tak najskôr zhodnoťme to turné. Turné bolo výborné, turné bolo vypredané, dokonca bolo vypredané aj v Banskej Bystrici, čo keď si teda povedal, že vítaj v Banskej Bystrici, tak Bystrica mám veľmi rád, ale Bystrica je veľmi ťažké mesto na hranie a vedia to všetky kapely, čo sa nechodia hrať. A my sme napriek tomu v tejto Bystrici mali vypredané Ministry of Fun, čo bolo super, takže na tomto meste vlastne takmer po roku spomínam na výborný koncert a spomínam vlastne na jedno výborné turné, ktoré sa ťahlo vlastne od Prešova de facto až po Plzeň. Turné dopadlo dobre, doska je zlatá, takže vlastne dneska po roku to môžeme zhodnotiť úplne pozitívne. Je tu otázka, respektíve už názor, poslucháči začínajú reagovať, že Iné kafe je jedna z nedocenených slovenských kapiel. Cítiš sa byť docenený? Ja sa necítim byť nedocenený. Možno všetko je otázka uhlu pohľadu. Dneska je Facebook, dneska YouTube, dneska si každý môže kliknúť kam chce, nie je odkazený na to, že sú nejaké predania opusu a že sú niekde nejaké oficiálne cesty a inými sa to nedá. Samozrejme, že je lepšie, keď kapelu hrajú povedzme veľké komerčné rádia, pretože prezentovanie sa muzikou nám nikdy nevadilo v tomto zmysle, čo sa týka byť v médiách, byť v rádiách, byť v telke. Pokiaľ tam človek nerobí reklamu na jogurty a na niečo iné a prezentuje sa iba muzikou, tak je to OK. Po tejto stránke je to, by som to nepovedal, že nedocenené, ale by som povedal, že to je problematické v rámci rády, ale my s tým nič neurobíme a môžeme ich nechať v podstate tak, nech si hrajú americkú tvorbu a my to robíme po svojom. Ja som tam naznačil v rámci toho turné tie videá, ktoré obchádzali internet, tam nejaké kopance, došlo na niečo takéto, skús to obhájiť, aby si sa mohol sám osobne, čo to bolo vlastne? Sú videá, na ktorých má byť kopance, ale tam žiadny kopanec, tak ako sa to vlastne prezentovalo, nebol. A keď je záber z 30 metrov v tme, tak to môže byť kopanec do hoci čoho. Áno, ten uhol pohľadu jednoducho skresľuje. Skresľuje a ide o to, že malo to byť kopanec faninky v Zlíne do hlavy a tam bol nejaký súd nado mnou ako verejný s tým, že som zlý, ale chýbala tam druhá strana. Tam sa nikdy tá dotyčná nikdy neozvala, nebolo tam nikdy povedané B a akurát posledne, čo ja som videl, tak to bolo po koncerte a chcela ešte mňa podpísať, chcel sa so mnou stejne odfotiť. Jano píše, áno, zaujímalo by ma, či Vraťo radšej lieta alebo koncertuje. Ideme hneď na otázky. Ako chceme, ja lietam rád rovnako ako koncertujem, akurát teraz sa to trošku ako vymenilo, lebo nedá sa robiť aj jedno na 100%, aj druhé na 100%, tak tento rok v podstate bude tých koncertov toľko, že dobrovoľne som sa na nejaké také obdobie u nás dohodol na firme, pre ktorú lietam, že teraz možno rok, 2 lietať nebudem, budem sa viac venovať kapele a zase keď príde obdobie, že budem lietať, tak to dáme vedieť a potom kapela zase trošku pôjde tak ako menej hrávať, menej koncertovať a budem viacej lietať. Keby sem prišla iná 18-ka, tak by mala zrejme na bunde zelenú stužku ako čerstvá maturantka. Skupina Iné kafe má v podstate tiež 18, ide bez stužky, ale ide samozrejme po svojej ceste ďalej. Keby sme si zobrali, povedzme, názvy tvojich albumov alebo vašich albumov, tak ten príbeh by bol celkom zaujímavý, pretože by tam vystupoval Čumil, ktorý by bez údania dôvodu prišiel a spýtal by sa, či tu je niekto. A spýtal by sa teda, či tu vôbec má niekto mať možnosť získať právo na šťastie. Celkom zaujímavý príbeh by z toho vznikol. Bola by to zaujímavá situácia. No ale hodnotíme a môžeme aspoň v skrátke tých 18 rokov, už ste plnoletí, cítiš sa dobre? Je to
fajn, ja sa cítim úplne v pohode, ja budem mať za chvíľu 40, ale to mal byť joke. Ide o to, že aj tá kapela, keď má 18 rokov, tak inak vníma sama seba, inak ľudia vnímajú kapelu a inak nás vnímali na začiatku. Keď sme pri tej Banskej Bystrici, keď sme v tejto Banskej Bystrici a sme to tu už na príklad naškrtli, tak pamätám si, keď sme ako kapela začínali a mali sme 090X, zahrali sme Kultúrno Podlavice, tak tam sa počas koncertu stredala taká bitka medzi zvukárom, pankačmi a neviem kým možným a ľudia vtedy riešili, že proste a teraz ako vy ste tu nejaké iné kafe, čo sú proste pankáči a boli ste na Markíze a teraz akože čo to má znamená, prečo ste komerční a potom to boli také v tej dobe také strašne zaujímavé momenty, že prišiel za mnou chalan s tričkom Sex Pistols, s čírom na hlave a povedal: Radko, máte úplne super texty, máte úplne super muziku, ja vás úplne milujem, vy ste fakt dobrí, počúvam to každý deň, ale ja vás tak nenávidím, vy ste tak strašne komerční, že vás úplne neznášam. Teraz si vyber, že vlastne čo chcel chalan povedať a po tých 18 rokoch je na to zaujímavé to, že dneska to už naozaj nikto nerieši, každý vie, čo to iné kafe je, neradí nás ku kapelám ako Exploited alebo proste k tejto škole, už nás radí skôr k tomu Green Dayu a k týmto takýmto pop-punkovým kapelám, nám to vôbec nevadí, my sa tam cítime doma, je to úplne vydebatované, vykomunikované, ale museli sme si prejsť aj cez toto obdobie. Ale treba povedať, že nikdy sa nikomu nedokážeme zavďačiť, alebo všetkým sa nedá jednoducho vyhovieť, ale je fajn, že poslucháči reagujú a ďakujú za skvelú hudbu, čo robíte. Je tu aj reakcia Milana. Ste ma potešili, že ste pozvali Iné kafe, treba povedať, že Iné kafe nám volalo, že by chcelo prísť a my sa tomu tešíme a sme radi, že ste na tejto pôde, pretože aj táto muzika potrebuje svojho poslucháča, zaslúži si ho a my si teraz vypočujeme ďalšiu skladbu, ktorú máme pripravenú. Skús k nej nejaký krátky komentár. My sme zase vedeli, kam chceme ísť a zase nechcem tu nič ako hovoriť, ale poznáme teba a si pamätám ten dobrý rozhovor, ktorý sme spolu robili presne pred tým rokom, ako si spomenul, bol to na inej pôde, ale čo ľudia sa nemenia. Takže veľmi radi sme sa prišli a to je proste náš pohľad. A čo si sa pýtal? Čo sa týka pesničky, ktorá teraz bude nasledovať, čaká na nás skladba Špinavé objatie. Som kategoricky za. To znamená? Že som kategoricky za, aby sme sa pustili. Dobre, tak ideme sa objímať. Tak sme vyobímaní na všetky svetové strany. Radko Rohoň zo skupiny Iné kafe v štúdiu Slobodného vysielača tu v Banskej Bystrici. Už sme spomínali, rozprávali sme sa pred rokom, vtedy tento album bol horúca novinka. Aká je odozva? Alebo aká bola? Odozva bola dobrá, ako v podstate v predpredaji cez objednávky, cez našu stránku sa predala de facto tá zlatá doska, ale to je dneska už len taký archaizmus, by som povedal, pretože čo je to zlatá platňa? V podstate vtedy to bolo ešte, tuším, 1500 kusov, dneska to je už tuším 750 kusov. Už to takto klesá? Hej, tak za posledný mesiac. To len kopíruje to, že vlastne CDčko ako také Ustupuje a v podstate asi už ani ja by som si ho nekúpil, aj keď som možno kontraproduktívny či sám sebe, pretože reálne dnešní ľudia, ktorí majú povedzme do 20 rokov, alebo ja neviem, možno do 23, alebo keď sa mi odvážiť do 25 rokov, tak oni si ho reálne nemajú na čom pustiť. Ako vláči zo sebou Discman, a keď to chcem počuť niekde na ulici, alebo kúpať si CDčko kvôli tomu, že aby som si mohol púšťať CDčka. Dnes keď to človek stiahne a má to v telefóne a dnešní tínedžeri majú v telefóne celý svoj svet, majú tam fotky, majú tam Facebook, majú tam muziku, majú tam videa, majú tam zdieľania všetkých svojich vecí, majú tam učebnicu, majú tam internet, majú tam maily, majú tam úplne všetko, majú tam zrkadlo dokonca v tom, majú tam úplne čo chcú a ešte majú aj v tom niektorý telefón, no, akože občas si zatelefonujú cez to. Preto si myslím, že CDčko už je skôr taká zberateľská záležitosť pre niekoho, ale to podľa mňa úplne čisto vykape a skôr to bude dneska si myslím o lajkoch, o viewsoch a o nejakých týchto internetových záležitostiach. Tak ste už takto aj nastavení do budúcnosti? Ja s tým reálne rátam, lebo ja by som si nekúpil CDčko. Ja si ho stiahnem radšej z iTunes a proste mám ho v telefóne a verím tomu, že ten iTunes v rámci nejakého nového svetového poriadku za 10 rokov neskončí a že všetky pesničky mi nezmiznú. A proste to budem počúvať a teším sa z toho, kedykoľvek si to môžem pustiť, keď mi kamión prejde telefón, tak si to naťahnem znova a hotovo. Tak vy ste už svojho času mali jeden taký hit 090X, ktorý hovoril o mobiloch. Odzrkadli sa aj teda ústup CD nosičov vo vašej tvorbe? Myslím si, že nie, že a možno nejak tak sekundárne, paralelne.
ústup cennosičov určite znamená, že sa niečo deje v rámci doby, v rámci tohto času a tohto priestoru a my reagujeme na to, v čom žijeme vlastne permanentne, takže možno tak nejak akože potažmo s tým, ale na to, aby som to nejako riešil, asi nie. Je tu dokonca reakcia z Českej republiky. Chtěl bych se zeptat, jestli Iné Café vezme sebou, až bude nějaký klubový koncert do Čech, jako před kapelu Známé tváre, nebo sám sebou. Jsou to super mladé začínající kapely a v Česku by je taky rádi slyšeli naživo. Známe tváre nám robia pred kapelu na niektorých koncertoch a aj sám sebou, ale ono zase, keď tie kapely začínajú, tak je dobré, aby si vytvárali v prvom rade u seba doma nejaké to zázemie, takže s tými kapelkami chalani zo sám sebou sú zo Spišskej Novej Vsi a z okolia, takže hráme s nimi tam po okolí v nejakom perimetri čo 100 km a to isté aj chalani zo Známych tvári budú s nami hrať teraz v Nitre 2.3. Tiež kapela Stopolčian, Fishing Strip. Skôr si snažíme takto lokálne, aby si oni vybudovali doma, aby doma boli tie kapelky sebavedomé a potom, aby sa aj oni mohli postupne s nejakými inými spájať, vymeniať. A tak nemá význam ťahať pred kapelu 300-400 km niekde ďalej, kde vieme, že v tom priestore sú ďalšie kapely, čo by si s nami radi zahrali. Poďme teraz s kartami na stôl, pretože nepredpokladám, že ste sa prišli pozrieť, ako to tu máme vymaľované, ale do tej Banskej Bystrice ste išli aj za iným účelom, to znamená, niečo chystáte, predpokladám. Tak v podstate, možno tak po roku sa stretnúť, zhodnotiť to CDčko, však v podstate sme sa, si sa aj na to pýtal. Ano. A chystáme sa na Šnuru vlastne v lete na festivali. V podstate najbližšie, čo tu budeme hrať, je Veľký Krtíš, bude to open air, ale čo je podstatné, tak v podstate minulý rok som otvoril taký 0. ročník projektu, že Iné Café, je to lietanie s fanúšikmi, je to lietanie z hocikým, kto si chce zalietať nad nejakým miestom, ktoré má rád a vlastne pri Banskej Bystrici letisko Hočova, z ktorej budem vlastne lietať s ľuďmi, ktorí si budú chcieť pozrieť práve toto okolie. A minulý rok som povozil 100 ľudí, takže sa teším a dúfam, že tento rok to bude minimálne takto, alebo to prekonáme. Dobre, takže výškové rozdiely tu budú. Po pesničke povieme, akým spôsobom sa treba kontaktovať na kapelu, aby sme sa mohli toho zúčastniť všetkého. Dáme si skladbu s názvom Končím. Existuje nejaký príbeh, prečo táto skladba vznikla? Je to všetko v texte. Takže poslucháči si majú možnosť overiť všetko teraz pri počúvaní pesničky. Áno, tak to bola síce skladba s názvom Končím, ktorá končí až v tomto momente. Vratko Rohoň zo skupiny Iné Café v štúdiu Slobodného vysielača. My sme tam nahryzli tú tému lietanie s tebou. Budeš pilotom v tom čase? Áno, tak to v podstate je také spojenie toho, že lietam a spojenie toho, že hrám a táto myšlienka v podstate vznikla tak, že fanúšikovia tak nejak začali prirodzene písať, že také fotky z kokpitu sa nám páčia, všetko super a chceli by sme s tebou niekedy letieť proste na dovolenku, alebo že tak proste, že to bolo super a to. No a to ja neviem ovplyvniť, lebo je tu x cestovných kancelárií, je tu x spoločností, ktoré lietajú a či zrovna ja poletím, my práve na Slovensku takmer vôbec neletáme, naša spoločnosť. Tak som vymyslel taký projekt, že Iné Café, čo už vlastne vypovedá sám o sebe, že má to niečo s našou kapelou a má to niečo aj so mnou a v podstate ktokoľvek chce, tak na nejaký vyhlásený termín, ktorý je vždy približne v auguste, záleží od počasia, tak si tí ľudia proste zablokujú letenky a ideme lietať. Tak tá myšlienka je, že je to tzv. Air Tour, ide sa proste po mestách, tak keď je kapela po mestách, tak ide lietadlo po letiska, zbiera ľudí, vozí, vrčí s nimi, fotia sa, tešia sa, podpisy. A kde sa môžu dostať, povedzme, k tomu termínu, kde sa to dá nájsť? Ja mám takú stránku, že www.airinekafé.sk alebo cez Inekafé.sk sa to tam dá nejako proste nájsť v tých linkách. Tam to je, tam si môžu všetci pozrieť, kde chcú a napríklad fakt okolo Bystrice je Očova, odtiaľ sa dá lietať, ale je tam aj Nitra, je tam Dubnica, Prievidza a tak ďalej, tých letíc je tam 25. A keby bol napríklad naozaj výrazný záujem, bude sa žrebovať, alebo kto príde prvý? Urobí sa toľko letov, koľko je ľudí. No. Ja som úplne úžasný zážitok mal. No, na niektorých letiskách sa ostalo, povedzme, kľudne aj pol dňa a podľa toho sa to Air Tour vlastne zorganizovalo, že bolo pekné počasie, vyhlásil sa týždeň dopredu ten termín, ľudia boli stand-by na to, aby čakali, lebo ja môžem povedať, že to bude 8. augusta, ale čo keď 8. augusta práve prejde fronta bude a teraz letieť nemôžeme. No a napríklad tuto nedaleko, vlastne sme tu leteli nad Bystricou, si proste takí traja, a môžeme zobrať 3 ľudí do 4-miestnej mašiny, tak takí traja si proste zobrali, že doutník,
Áno, cigaretu. Áno. A zobrali si nejaký šialený rum, ktorý mali z nejakej Južnej Ameriky. A normálne si to zobrali poháriky a leteli sme tuto nad Donovalmi, videli sme Bystricu, potom na Ružomberok a naspäť do Prievidze a si to užili, normálne si pripili, oni si to normálne užívali. To bolo neviete, že o tomto snívali, že takto si to naložili. Hodinový let a išlo sa, to bolo perfektné. A ty ako pilot nerobil si s nimi tie piruety, predsa len mali vypité trošku? Nie, ja som musel pomáhať s tým rumom. No, a to sa môže v kokpite? Nie, určite nie. No, jasné. A čo sa týka vstupeniek, tak je to samozrejme za nejaký finančný poplatok. Tak je to za to, ako človek chce, koľko chce minút, tak všetko sa nájde na webe, ako ja nechcem teraz hovoriť, že akože toto nejak reklamovať, to v podstate o to nejde. Skôr ide o to, že robíme to tak nejak pre radosť, pre moju, pre radosť fanúšikov, aby oni mali pamiatku, nejakú spomienku. Ja som rád, aspoň keď sa mi zaplatia nejaké náklady, za čo si požičam tú mašinu, lebo v tom sú všetko prelety z Plzňa v podstate až do Humenného. Ide o to, že tak ako oni urobia radosť vám tým, že prídu na koncert, tak to chcete odplatiť tú priazeň. Určite, že hej, lebo v robote na tom Boeingu to je iné lietanie, to je také presné, také predpisové, tam není nejak moc času na nejaké srandičky a práve toto lietanie týchto 300 metrov, takéto vizuálne, takéto skackanie z letiska na letisko je úplne super, to je fakt, tam človek vidíte stromy, tam vidí človek cesty, tam proste je to radosť. Vidím reakciu našich poslucháčov, skúsime aspoň nejakú. Chcel by som sa spýtať, prečo tento rok Iné Café, tak ako keby obíde Slovensko a keby mali veľa času, mohli by sa zastaviť v Zlatých Moravciach. Andrej sa pýta, Zlaté Moravce sú v pláne? Zlaté Moravce sú, konkrétne není v pláne, aj tam v lete je tam plánovaný jeden koncert v Leviciach, myslím, že to bude open air. A potom budeme hrať, teraz onedlho budeme hrať 2.3. v Nitre v Novej pekárni, takže myslím, že ešte tam sú lístky, Marko tu kýva hlavou, že ešte sú, tak treba prísť do Nitry to je o nejaké 2 týždne. Tak. Ozýva sa celé Slovensko, či prídete niekde do okolia Trenčína, Latce. Stalo by to, že vraj za to? V Lacov sme hrali na jeseň, takže zvykneme koncerty robiť, pokiaľ sú to nie tie veľké turmestá, ako Bystrica, Bratislava, Žilina, tak takéto mestá, tak 2 až 4 roky je tá frekvencia, kedy tam chodíme. Ale pri Lacov však budeme hrať Balavské Klobouky, to je v podstate skok cez hranicu. Áno. A treba sledovať stránku Ineka.sk, tam to máme na sekcii koncerty, že kde budeme, oni sa tam priebežne skoro dennodenne doplňajú. Zaujímavý diktuje. Ondřej Iné Kafe Šašek sa pýta, kde se hraje v Radkovi v Česku nejlépe a kde je najlepší atmosféra? To sa nedá povedať. Všade, že? Sa nedá povedať. Proste Praha je Praha, Praha má svoju atmosféru, je to hlavné mesto, takisto ako Bratislava má svoju atmosféru a Morava je zase Morava, kde proste tiež vieme, že hráme na Morave, aj rozdiel hrať v Brne, aj rozdiel hrať v tých Valašských Kloboukoch. Podstatné je, aby akýmkoľvek spôsobom, ale aby tá atmosféra bola na konci srdečná, aby sa tí ľudia tešili, aby bol prídavok, aby proste sme pridali a zatiaľ to je vždy a proste sú fotky, podpisy a tí ľudia sa tešia a potom keď nám príjme zahrať o rok, o 2, tak sa tešia znova a to je podstatné. Ale všade sa nám tam dobre hrá. Ale to je jedno, či to sú to Čechy alebo Slovensko, všade to je fajn. Všade je to publikum iné, to by som chcel. To som tým chcel povedať. Áno, vy ste vznikli v podstate v čase, keď už bolo Slovensko samostatným a predsa sa cítite asi ako československá kapela. Hej. No jednak preto, že ja som sa narodil nie za Husaka, ako rád hovorím, že som Husakové dieťa, ja som sa za Slobodu v podstate narodil, za Ludvíka Slobodu. Aj keď rok na to v podstate prišiel Husák. Ja som detsko federácie proste. Rovnako sme počúvali Kabát ako tú Blatanku a rovnako sme počúvali Olympik ako Elán a tiež sme vyrastali na Lucie a verím tomu, že všetky to kapely mne dali nejaký taký základ. A mojou hroznou výzvou bolo, že proste dostať sa už teda akože v úvodzovkách slovenská kapela do Čech a tiež nám to nejakým spôsobom dosť dlho trvalo. A nakoniec sme si tam našli prirodzené to publikum, lebo aj napriek tomu, že sme rozdelené štáty, tak si myslím, že ľudia majú k sebe oveľa bližšie Češi, Slováci, ako povedzme s inými krajinami, ako napríklad Slováci a Maďari a podobne. Inak Lucie sa dávajú dohromady, je to pre teba príjemná správa? Ja som to čakal, preboha, však na ne musí byť taký tlak. To je kapela, ktorá zaznamenala v rámci popu akože taký šialený úspech, že ale to je po dlhej dobe, ako. No, opäť ešte jedna reakcia poslucháčov, lebo budeme musieť končiť ďalšia relácia, sa hlási o slovo. Iné Café, moja najobľúbenejšia kapela, všetky pesničky, ktoré máte, sú skvelé a nedá sa pri nich nezaspievať si. Chcem sa opýtať, ako sa Vratko dostal k lietaniu, to bude asi veľmi dlhá odpoveď. Je to na inekafe.sk, je tam celý taký je tam, že úvod a vlastne celá tam
na 30 riadkov je tam napísané, že čo všetko som musel absolvovať, takže je to tam. Ale Maj už by to mohla počuť aj osobne, pretože má pre teba ponuku, či by ste nechceli niekoho do skupiny, lebo vie hrať na gitaru. Žena inak rozvracia väčšinou kapely. Skôr by som to dal veľké šancu, že keď mám svoju kapelu, tak ich potom niekedy vezmeme ako hosti. Ako pred kapelu, dobre. No dnes vo vysielaní Slobodného vysielača Vratko, skupina Iné kafe. Poďme do finále, čo by sme na záver poslucháčom, priaznivcom kapely odkázali. Tak ja by som chcel všetkých pozdraviť a keď už sú to či už naši poslucháči práve teraz pri, to sa dá povedať, že rádiách. No, my tam máme taký malý tranzistorik, ktorý sa zobrazí na ploche, takže tvárme sa, že je to rádio. No, veď my sa tak hráme na moderátorov. Pri internetových streamovačoch. Ja si myslím, že internet je super, treba si tam hľadať každý svoje miesto, či už poslucháč alebo kapela, a verím tomu, že ten internet nakoniec prinesie tú slobodu, o ktorej tu hovoríme, viac ako tieto terestriálne veľké, čím väčšie, tak tým väčšie diktáty. A ja dúfam, že sa budeme stretávať častejšie a že vaši posluchači budú naši a naši budú vaši. Ja si v prvom rade vážim, že ste chlapci prišli sem, že si ty prišiel porozprávať o novinkách kapely Iné kafe a pre poslucháčov ešte informácia s tvojou muzikou, s vašou muzikou po 20. hodine, po repríze správ sa budú môcť opäť stretnúť a oprášime v úvodzovkách váš ostatný album Právo na šťastie a budeme sa tešiť na stretnutie, keď budeme rozoberať už ďalší album. Super, no my dnes večer už budeme v Košiciach, tak to je vlastne výhoda, že o nás bez nás bude to super, ale veríme si. A nový album, pesničky postupne vznikajú, neodvážim sa v žiadnom prípade povedať nejaký termín, to určite nie, ale pôjde rovno až vtedy, keď budú všetky skladby a budú urobené, budú spravené, takže necháme sa prekvapiť, keď vyjde, tak sa tu určite stretneme. Ešte raz ďakujem za návštevu, šťastnú cestu do Košíc a rád vás uvidím tu opäť. Ďakujeme, potešenie na našej strane.